Ako už viete, ľudia sa rozhodujú na základe dvoch vecí. Sú to emócie a informácie. Emócie viete ovplyvniť väčšinou nejakou akvizičnou kampaňou, prípadne v obchodnom procese. Ale tie informácie, to je druhá vec. A na to sa pozrieme. To znamená, vašim cieľom je počas obchodného procesu a ešte pred ním, čo si povieme o chvíľku, dodať zákazníkovi, tomu lídu, čo najviac informácií pred jeho oči, aby to mohol skonzumovať a mohol si zobrať z toho to, čo on potrebuje na to, aby mohol urobiť ďalší krok v obchodnom procese. Čo sú to za veci? Aký content mu chcete dať? Aké informácie alebo akým štýlom mu to viete podať? Je to týchto 5 vecí a samozrejme ďalších, ale toto sú jednoduché, ktoré viete využiť. Po A. Sú to recenzie, to znamená prípadové štúdie, referencie, recenzie, videorecenzie vašich zákazníkov, ako hovoria o vašej službe, o vašom produkte. Sú to extrémne hodnotné veci, ktoré ukážu vašemu aktuálnemu zákazníkovi to, že už niekto to pred ním spravil, niekto už pred ním uspel a bol spokojný s tým, čo ste urobili. A ideálne vás pochválil a teda. A tým pádom ukážete fakt, že existuje to osoba, ktorá tu už urobila to predo mnou. Čiže v princípe znižujete pohľad risku zo strany zákazníka na tú kúpu. Hej, to je vašim cieľom pri recenziách. B. Unikátnosť ponuky. Hej, či už predávate autá, či už predávate financie, strechy, dvere, určite máte nejakú konkurenciu. A vašim cieľom je sa od nej nejakým štýlom odlúčiť, urobiť si proste veci, vám medzeru. A na to funguje unikátnosť ponuky. Hej, v niečom ste unikátni. My ako akvizičný partner oproti povedzme klasickej agentúre, ktorá len spravuje kampane, len tvorí kampane, tak my robíme samozrejme aj to a ďalších kopec vecí, ale hlavný rozdiel medzi nami je, že náš hlavný cieľ je cash. Naším hlavným cieľom je vygenerovať profit a podľa toho celého hodnotíme všetko, čo robíme. Hej, a pýtame sa klienta, OK, koľko sme do toho dali v rámci nákladov, koľko sa vám vrátilo, poďme to vylepšiť, poďme spoločne ako partner nájsť cestu, ako to vieme zdvihnúť. Hej, a toto je rozdiel medzi agentúrou a akvizičným partnerom nami. Verím tomu, že máte svoje. Tuto viete presne odkomunikovať tomu zákazníkovi, v čom ste iní od tej konkurencie. Ďalej, odpoveď na otázky. Určite sa vám deje, že vašim obchodníkom, vám, ak komunikujete stále obchod, alebo asistentkám na call centre opakujúce otázky, non-stop ľudia proste sypú úplne bežná vec. Čím to vieme vylúčiť? Vieme im tie otázky zodpovedať vopred. Hej? Či už je to jednoduchá otázka, OK, čo robíte, aké to má prvky, viete to zodpovedať. Ukážeme si za chvíľku ako. Vyberáte námietok. Čo je námietka? Nech sa neslovíčkujeme. Námietka je otázka potom, ako položíte cenu. Hej, položíte cenu, OK, bude vás to stať 100 000 a tie otázky, čo prídu následne, to sú námietky. A znovu, tieto námietky viete sa nad tým sadnúť, zamyslieť, OK, čo je najlepšia odpoveď na túto námietku a ako to viem zaobaliť, aby som to klientovi zodpovedal ešte vopred, než sa to spýta. Znovu, vieme to spraviť. Naučný content. Takisto ako ja sa vám aktuálne snažím niečo naučiť, aby ste to mohli aplikovať vo svojom biznise, takisto viete naučiť vašich zákazníkov niečo o vašom produkte, o vašej službe, tak aby ste v ich očiach získali nejakú dôveru, získali to, že ste im pomohli nejaké malé veci a všeobecne majú s vami kontakt, čiže to už samotné zbudzuje, OK, kliknem na tú alebo na tú kampaň. Takže týchto 5 vecí viete určite jednoducho spraviť na to, aby sme dodali klientom viacej informácií. Teraz sa poďme pozrieť na to, ako. Sú dva stage, alebo dve časti, čo sa dejú v rámci času. To znamená, máme pred zanechaním kontaktu, alebo pred vyplnením formuláru a po vyplnení formuláru. Hej, to je obchodný proces, ak by sa niekto pýtal. A to máte vlastne, zanechal nám formulár, lead, a tu už je povedzme nejaká výhra. Hej, a to je dĺžka vášho obchodného procesu. No, začíname časťou pred zanechaním kontaktu. Tu je našim cieľom človeka ťuknúť ďalej v rámci toho obchodného procesu, to znamená, ten človek najprv nevie, že má problém, potom vie, že má problém, OK, teraz vie, že cca aké sú riešenia a už si vybral riešenie a ide kúpiť. Hej, to sú povedzme 4 základné stage, verím tomu, že poznáte. Našim cieľom je ho buď preťuknúť o jeden stage ďalej, alebo z toho posledného doťuknúť na to, aby vám zanechal kontakt. To viete spraviť pomocou videí a remarketingu. Hej? Videí a remarketingu. Nedá sa to spraviť pomocou ničoho iného. Minimálne táto stratégia nie. Čo spravíte? Všetci ľudia, ktorí vám kliknú na web, pozrú si nejakú časť videa vášho, otvoria formulár, všetko, na čo viete cieliť, na trafik, alebo teda na kliky, proste všetky, čo máte k dispozícii, na tie viete pustiť videá. Tie videá urobíte z tohto. To je cieľom, čo viete spraviť tu, aby ste tú osobu posunuli o krok ďalej na to, aby vám zanechal kontakt. Teraz sa presúvame do časti
po zanechaní kontaktu do obchodného procesu. Tu už máme možnosť extra. Sú to e-maily. To znamená, zanechávam kontakt a vy mu môžete počas celého tohto obchodného procesu ideálne do schôdzky, do meetingu, mu dodať čo najviac informácií. Nebojte sa absolútne toho. Na remarketing videí, ktorý môžete použiť tu, môžete dať kľudne 20-30 unikátnych videí, ktoré sa mu postupne cez frekvenciu preremarketujú a uvidí ich všetky. Hej. Následne mu môžete posielať e-maily. Znovu, nemusíte sa vôbec toho báť. Môžete posielať až 8 e-mailov denne, ktoré musia byť samozrejme správne urobené, kontextovo dobré, rýchle a úderné na tú danú tému, čo ten klient chce konzumovať. Ako hovoríte, OK, 8 e-mailov denne, ako to viem zistiť? Úplne jednoducho. Začnite na jedno e-maily denne, OK, máte super čísla, prihoďte druhý e-mail denne, ak ostanú čísla povedzme v KPIčkách od 40 do 70% aspoň, hej, podľa trhu, tak to môžete zdvíhať. A ako náhle prídete povedzme na 6. e-mail a uvidíte veľký drop v číslach, to znamená, že vám to skočí na 20% open rateu, tak sa vrátime o krok naspäť, OK, vieme, že 5 e-mailov tí ľudia skonzumujú, otvárajú tie e-maily a môžeme to kaliť. Čiže môžete poslať 5 e-mailov denne po dobu od zanechania leadu po to, keď prídu na skúšku. A to isté spravíte pomocou remarketingovky. Znamená, vašim cieľom je tomuto človeku dodať do skúšky čo najviac videí pred ksicht, pred oči, keď scrolluje, tak nech vás vidí. Hej, znovu, recenzie, unikátna ponuka, odpovede na otázky, vyvrátenie námietok. Všetky tieto veci mu viete dať pred oči. A tým pádom, keď toto máte nastavené, viete, čo sa deje? Skracujete si obchodný proces, zvyšujete si pravdepodobnosť toho, že človek vám zdvihne telefón, príde na schúzku a zvyšujete si celkovú pravdepodobnosť a úspešnosť vašej akvizície. A vie to mať drastický účinok. A hlavne, ak máte vysoký objem ľudí, toto vie mať extrémnu hodnotu pre vás. Čiže, skrátke, pre tých, čo to idú teraz robiť, čo potrebujete? Vytvoriť si content a e-maily týchto 5 vecí a vydavkovať to ľuďom predtým, než vám zanechajú kontakt, tam máte content a potom, ako vám zanechajú kontakt, tak môžete ísť e-maily a content a proste nabombíte to tam a viete si trojnásobiť úspešnosť vášho obchodu. Skrátite si čas, obchodníci majú viacej času navolávať kontakty, lebo nemusia toľko edukovať ľudí. Nemusia toľko odpovedať na otázky, lebo už ich boli zodpovedané. Ďakujem krásne. Ak máte nejaký nápad, čo by ste chceli počuť ďalej, kľudne napíšte do komentáru a budem sa tešiť na ďalšie video. S pozdravom, Dominik Žufa.